Ja by som začal možno tak úplne basic. Ako ste sa vy dvaja spoznali? Môžem ja? No, Že či sa to bude zhodovať. Ja si pamätám, že ak som ešte v bytovke, teda doma, v detskej izbe, mal tovar, takže vtedy mi volal nejaký typek z Košic, že chce prísť s kamarátmi niečo nakúpiť a myslím, že tam vtedy bol prvýkrát Juraj na kúpe. hej, presne tak. To bolo, kde na trojky či na švaboch? Na Sekčove? Šváb je urážka, nie? Hej, jak sme ho založili, to staré štúdio, no, tak vtedy sme prišli, tá prvá partia, traja sme prišli, hej. Viem, že vás bolo veľa aj nejaké dievčatá, že proste v tej detskej izbe a ja som zo stávanej skrine vyberal proste farby a ukladal na posteľ. A viem, že to vtedy bola, myslím, že zima a niekto z vás chcel kalíšky a tie som skladoval na balkóne. Ja som musel otvoriť balkón, tam boli kalíšky, napočítal som 100 kusov a išlo sa.